ktorá sa koná po stretnutí s kultúrnou obcou. Informovať vás budú o priebehu týchto rokovaní predseda vlády Slovenskej republiky Eduard Heger, minister zdravotníctva Vladimír Lengvarský, samozrejme aj ministerka kultúry Natália Milanová a za kultúrnu obec bude zastupovať Pavol Smolka z Hudobnej únie Slovenska. Máme tu aj poslankyňu Národnej rady Slovenskej republiky pani Moniku Kozelovú. Na úvod teda poprosím o pár slov pána premiéra, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážení dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som na úvod povedal, že nielen, že si to uvedomujem ja, ale myslím, že je dôležité, aby tento fakt zaznieval aj vo verejnom priestore, že kultúra je počas pandémie jeden zo sektorov, ktorý je najviac postihnutý pandémiou. Aj práve preto som zvolal toto stretnutie, aby sme mohli diskutovať so zástupcami kultúry. A to stretnutie bolo dôležité aj z dôvodu jeho zostavy. Mali sme tam širokú škálu zástupcov kultúry, ale bol tam aj pán minister zdravotníctva, taktiež pani ministerka kultúry samozrejme, ale aj pani poslankyňa, čiže mali sme tu zástupcov aj parlamentu, ale taktiež zástupcov konzília. Je veľmi dôležité, aby práve v takomto spektre sme mohli hovoriť o budúcnosti kultúry. Pretože to je to, o čom kde sa dnes nachádzame. Jednak pri z hľadiska samotnej vlny omikronu, ktorá je pred dvermi, alebo dá sa povedať už vo dverách. Ale to nie je všetko. My sa bavíme o kultúre ako o odvetví, ktoré je veľmi dôležité pre každý národ. Dnes do obeda som mal stretnutie s generálnym tajomníkom OECD, kde sme hovorili o tom, že za každým úspechom krajiny, alebo každý úspech krajiny začína vzdelávaním. Ale aj dnes práve na stretnutí sme veľmi jasne povedali, že kultúra je súčasťou vzdelávania. Že to nie je len nejaká voľnočasová aktivita, ale práve ku kultúre vychovávame už naše deti v školách, v škôlkach. Veď si spomente na svoje vlastné časy práve či už v škôlkach alebo v školách, keď ste chodili na rôzne predstavenia. Akú stopu to vo vás zanechalo. A toto sú práve veci, v ktorých chceme pokračovať a ktoré chceme rozvíjať, aby sme ľudí vychovávali ku kultúre. Pretože, ako som povedal, určuje aj kultúrnosť jednotlivých národov, jednotlivých krajín, ale zároveň generuje aj veľmi zaujímavé peniaze do HDP. Ale nerobíme to samozrejme kvôli peniazom, robíme to práve kvôli tomu, aby sme pozdvihli kultúru každej krajiny a v tomto prípade Slovenska. Takže som veľmi vďačný za veľmi konštruktívnu diskusiu, ktorú sme mali so zástupcami kultúry. Som rád, že mohlo dojsť k výmene a vypočutiu či už všetkých argumentov zo strany kultúry, ale takisto aj argumentov zo strany či už konzília ministerstva zdravotníctva, ktorí práve zápasia s tými následkami pandémie. Je to ten politický balans, ktorý musíme nachádzať medzi dopadmi pandémie na nemocnice a na verejné zdravie a zároveň udržanie ekonomiky pri živote, lebo opäť sa odvolám na dnešné stretnutie s generálnym tajomníkom, kde sme hovorili, ako je dôležité, aby ekonomika chce napredovať a rásť, bola otvorená. Ale v tomto všetkom práve v čase pandémie rozhoduje aj miera zaočkovanosti. A tu žiaľ Slovensko je na chvoste krajín Európskej únie. Preto chcem aj povedať z tohto miesta veľmi jasne, že nie je v záujme nás, politikov, veci zatvárať. Zatvárať divadla, zatvárať kina, zatvárať reštaurácie, zatvárať čokoľvek. Nie je to niečo, čo robiť chceme, a je to niečo, čo robíme veľmi neradi. A robíme to len z dôvodu ochrany verejného zdravia. Zdravia občanov Slovenskej republiky. Ak by sme tieto opatrenia robiť nemuseli, buďte si istí, že by sme ich nerobili. Ale samozrejme sme viazaní zodpovednosťou voči zdraviu občanov, voči zdraviu ekonomiky. A preto tieto rozhodnutia, hoci veľmi nepopulárne, robiť musíme. A aj o tom bola dnešná diskusia. A ja si uvedomujem, a to bola tiež súčasť tej diskusie, že niektoré rozhodnutia robíme rýchle. A majú dopad samozrejme na občanov, aj samozrejme aj na kultúru, ale aj tam zaznelo dnes zástupcov konzília, práve napríklad pri omikrone, ale aj delta, ak si pozriete jednotlivé nástupy tých vln, delta mala veľmi prudkú vlnu, o to prudšiu vlnu vidíme v krajinách, kde už omikron naozaj silne zauradoval.
a tie rozhodnutia musia robiť naozaj z hodiny na hodinu alebo zo dňa na deň. A môžeme si to pozrieť na pár príkladoch krajín, ktoré v posledných týždňoch museli takto, možno niekto povie chaoticky. Ja si to nedovolím povedať, lebo rozumiem, aké je to ťažké v takýchto chvíľach rozhodovať, ale rozhodovali rýchlo a bolo to ťažko predvídateľné. Či už si zoberieme príklad Francúzska, kde vláda v priebehu týždňa trikrát zmenila protikovidové opatrenia na školách. Alebo si zoberieme Rakúsko, ktoré pred Vianocami narýchlo zmenilo režim na hraniciach a začali vyžadovať tretiu dávku, PCR test alebo karanténu. Toto sú následky rýchlych vln, ktoré prichádzajú kvôli pandémii. A preto som rád, že aj v tomto kontexte sme sa mohli rozprávať s kultúrou a zástupcami kultúry. Na druhej strane sme jasne povedali, že budeme spolu intenzívne komunikovať, aby sme vedeli tú predvídateľnosť zväčšovať. Aby sme ju vedeli modelovať. Aby sa kultúra vedela o mnoho lepšie pripraviť, lebo tá špecifickosť tohto segmentu je na to, aby sa udialo nejaké podujatie, títo ľudia musia investovať enormné úsilie do prípravy. Či už samotného predstavenia, ale aj do získania publika, do predaja lístkov, do reklamy, do čohokoľvek, čo s tým súvisí, a to vám najlepšie budú vedieť povedať zástupcovia, samozrejme, kultúry. Čiže je to segment, ktorý potrebuje naozaj v tomto silnú podporu vlády a aj podanú ruku. My dnes vieme, kvôli Omikronu, že sa nevieme vrátiť ku COVID-automatu, preto máme, ako sa to laicky nazvalo, COVID-manuál z dôvodu Omikronu, ale som rád, že sa nám podarilo v diskusii s konzíliom nastaviť opatrenia tak, že napríklad pri nízko rizikových podujatiach je možné mať predstavenia v režime OP až do 50% kapacity. Samozrejme, spolupráca každého občana v zápase proti pandémii práve formou či už ochrany alebo očkovania a ochrany formou očkovaní nám pomáha, aby sme tú vlnu zvládli čo najlepšie a tým pádom, aby boli čo najmenšie dopady na ekonomiku a na jednotlivé odvetvia, ktorým aj samotná kultúra je. Takže som rád, že aj dnes na stretnutí sa dohodlo, že zástupcovia kultúry sa budú pravidelne stretávať so zástupcami ministerstva zdravotníctva, aby jednotlivé konkrétne špecifické prípady, ktorým čelia, mohli diskutovať a nachádzať na ne okamžité riešenia. To je veľmi dôležité. A možno už len na záver poviem, že na kultúre a jeden z dôkazov, prečo nám na kultúre záleží, a budeme hľadať ďalšie zdroje na to, aby sme kultúru vedeli podržať, je samotný fakt, že doposiaľ sme dali na pomoc kultúre 111 miliónov eur, ale dnes sme skonštatovali, že samozrejme toto nie je koniec, pretože ešte ani pandémia neskončila, že budeme potrebovať túto pomocnú ruku držať ďalej a budeme hľadať nové spôsoby, ktoré odrážajú práve tú špecifickosť tohto odvetvia. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, pán premiér. Poprosím teraz o ďalšie informácie ministerku kultúry Natáliu Milanovú. Ja som si pri dnešnom stretnutí spomenula na prvé, ktoré sme absolvovali ešte v roku 2020 so zástupcami kultúrnej obce. A musím povedať, že za ten čas sme urobili veľký krok dopredu. Tie počiatky našej spolupráce boli veľmi turbulentné a pripomínali také talianske manželstvo, ešte jeho časť funguje ešte doteraz, ale absolútnym právom. Kultúra zažila za posledné 2 roky najťažšie obdobie svojej existencie. Aj čo sa týka inštitúcií, ale najmä čo sa týka ľudí, ktorí v nej pracujú, ktorí svoju prácu milujú, ktorí nemohli byť naplnení ani po tej vnútornej stránke a nehovoriac ani o tej ekonomickej. My sme so zástupcami kultúrnej obce nadviazali veľmi kvalitnú a veľmi konštruktívnu diskusiu od začiatku roku 2021. A tie pozitívne plody práce sa aj ukázali. Boli to 3 výzvy určené pre ľudí pracujúcich v kultúrno-kreatívnom priemysle, ktoré boli robené veľmi adresne, veľmi priamo, veľmi efektívne a naozaj v takej sume, o ktorej by sme mohli povedať, že na to, že jeho sprostredkovateľom bolo ministerstvo kultúry aj štedrej, pretože za ministerstvo kultúry v rámci 3 výziev sme dokázali prerozdeliť
26 miliónov eur. A je dôležité povedať, že veľká časť týchto peňazí slúži na stimulovanie činnosti, kultúry do budúcnosti. My sa rozprávame na jednej strane o tom, čo sme ako keby spätne nejakým spôsobom kompenzovali, ale najmä je dôležité tá investícia, ktorá prichádza, aby nám ľudia z kultúry neodchádzali, aby mohli naďalej pracovať a naďalej tvoriť, lebo to je asi základná vec, ktorú potrebujú. Na našom dnešnom stretnutí, ktoré naozaj považujem za mimoriadne konštruktívne, sa už zhmotnili a skonkrétnili absolútne také presné pravidlá spolupráce. Čo sa týka komunikácie s ministerstvom zdravotníctva, napríklad ohľadom pripravovaných opatrení, pretože je veľmi dôležité. A ja som bola naozaj aj vďačná za to, že sme sa mohli stretnúť v trojici pán premiér, pán minister zdravotníctva a ja ako ministerka kultúry, aby sme si vyjasnili aj tie udalosti posledných dvoch týždňov, ktoré v tej rýchlosti, v tej šialenej dobe, že vedeli sme, čo sa riešilo. Konzílium, odborníci museli spracovávať dáta, čo sa týka omikronu, museli tomu prispôsobovať aj následne všetky opatrenia. A my vieme, že aj to, ako sme ich vlastne podávali potom verejnosti, no nemohli byť, čo sa týka kultúry, s tým tí ľudia vysporiadaní, lebo často boli robené veľmi rýchlo. A ako povedal pán premiér, kultúru nemožno otvoriť za jeden deň a zavrieť za jeden deň a máme vybavené podujatia, respektíve kultúrne akcie treba pripravovať nejaký čas a treba sa potom na všetko vlastne, kým sa všetko naštartuje, kým sa spustí, tak nejaký ten čas prípravný to potrebuje. Preto bude mať zástupca kultúrnej obce svoje miesto stále na pravidelných stretnutiach s ministerstvom zdravotníctva, kde budú preberať aktuálnu situáciu. Momentálne tie podmienky pre kultúru sú nastavené v rámci COVID-manuálu tak, že pre podujatia s nízkym rizikom máme kapacitu maximálne 100 ľudí alebo 50% kapacity. A toto je možno dôležité ešte niekoľkokrát zopakovať, že máme vždy tú možnosť maximálne 100 ľudí, čo je výhodnejšie pre tie menšie priestory, alebo 50% kapacity, čo je určené pre tie väčšie priestory. A v prípade, že sa jedná o tie stredne rizikové akcie, tak tam je to vlastne maximálne 100 ľudí a 25% kapacity. Prebrali sme ekonomické témy a námety do budúcna, pretože si uvedomujeme, že tie následky, ktoré pandémia spôsobila, my budeme musieť nejakým spôsobom riešiť aj naďalej, že tá pomoc, ktorá sa poskytla, zďaleka nemôže byť posledná. Ale to bude potom otázka vlastne nasledujúcich týždňov a diskusí o tom, ako nastaviť obojstranne možné fungovanie. Za mňa všetko. Ďakujem. Ďakujeme. A informácie k tejto téme poskytne aj minister zdravotníctva, pán Vladimír Lengvarský. Ďakujem pekne. Dobrý deň prajem. Ja len veľmi krátko. Väčšinu informácií dôležitých z dnešného stretnutia už povedali pán premiér a pani ministerka. Takže z tohto miesta by som chcel poďakovať všetkým pracovníkom v kultúre a všetkým, ktorí sa podiali na zvýšení percenta zaočkovanosti, či už osobným príkladom, nasadením nejakým, alebo tvorbou spotov, ktoré boli nasadené a s ďalšími inými spôsobmi, takže za to všetkým v kultúre ďakujem. Našli sme nejaký model fungovania, ktorý začne fungovať veľmi skoro, čo sa týka komunikácie opatrení, tak aby sa mohli pripraviť a zaznelo aj to, čo sme deklarovali už včera. Tie opatrenia, ktoré boli včera schválené vládou a budú platiť od 19. januára, budú minimálne po dobu trvania omikron vlny platiť. Neplánujeme ich nejakým spôsobom výrazne meniť, takže snažíme sa nielen teda do kultúry, ale aj do ďalších segmentov vniesť nejakú stabilitu tak, aby sa dalo plánovať a aby
všetci, ktorí teda sú závislí na tých opatreniach, pocítili istú stabilitu a mohli si rozplánovať svoje ďalšie fungovanie. Ďakujem pekne. Ďakujeme a samozrejme, že na záver ešte poprosíme aj za účastníkov kultúry z Hudobnej únie Slovenska pána Pavla Smolku. Dobrý deň. My ďakujeme za toto stretnutie a veríme, že tie priamo otvorené dvere priamo k pánu ministrovi zdravotníctva versus teda naši zástupcovia naozaj umožnia to, o čo sa snažíme, aby už nikdy sa kultúra nezatvárala a pri akýchkoľvek opatreniach sme mohli pracovať samozrejme vzhľadom na konkrétne situácie. A zhrniem iba to, že naozaj sme otvorili dnes dve pre nás podstatné témy. Jedna je teda možnosť pracovať a nezatvárať a druhá sú sanačné a rozvojové opatrenia v ekonomickej oblasti, pretože bez nich už naša infraštruktúra nebude možné, aby pokračovala a aby sa mohla vôbec reštartovať. Takže ja pevne verím, že tak, ako sme si dohodli systém stretávania sa a systém spolupráce, tak tento systém nám prinesie na oboch stranách ovocie a ten moment, o ktorý nám samozrejme išlo. Takže ja sa chcem naozaj poďakovať a všetko dobre. Pred otázkami ešte také zhrnutie od pána premiéra. Ďakujem pekne. Ja dovolím, aby som na záver poďakoval nielen zástupcom kultúrnej obce, ale hlavne všetkým tým, ktorí dnes na stretnutí zastupovali, za ich trpezlivosť a naozaj obetu, ktorú počas tejto pandémie museli priniesť. Často hovorím, a hlavne v poslednej dobe, to snažím sa prizvukovať, že chcem presadzovať kultúru úcty. A práve preto si dovolím ešte na záver vyzdvihnúť ľudí, ktorí sú najviac skúšaní v tejto pandémii. Či už sú to zdravotníci, či už sú to zástupcovia kultúrnej, športovej obce, alebo kdokoľvek, kto túto pandémiu naozaj ťažko zvláda. Takže chcem vám poďakovať za to, že sme v tom spolu a že máme nádej, že z tejto pandémie vyjdeme. A ja vám za seba chcem povedať, že urobím všetko preto, aby sme to zvládli. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, nech sa páči otázky. Poprosím vás k téme. RTVS, páči sa. Dobrý deň, Vildová, RTVS. Skúsme si to teda zhrnúť, lebo tieto opatrenia pre kultúru už boli v podstate predstavené v pondelok, včera teda schválené, ale už v pondelok zástupcovia kultúrnej obce, ak to môžem takto povedať, sa vyjadrili, že s tým nebudú súhlasiť, pretože tie podmienky sú pre nich v niektorých prípadoch likvidačné, čiže plánuje vláda okrem toho, že sa budú môcť zúčastňovať na všetkých tých rokovaniach o ďalších opatreniach aj nejako ináč pomôcť, napríklad finančne. Ja som bol dnes na stretnutí, ktoré bolo veľmi konštruktívne. Neslo sa naozaj v duchu spolupráce a som veľmi vďačný za to. Takže takáto výhrada, ako ste vyspomenuli, tam nezaznela. Bavili sme sa, ako tu zaznelo, o dvoch oblastiach. Jednak je o intenzívnej komunikácii z hľadiska leta, jesene a zimy. Pretože to je dôležité, treba si uvedomiť, že ak sa bavíme o kultúrnych podujatiach, tak dnes sa musíme baviť o lete. Čiže nie, dnes sa bavíme v januári o februári. My sa dnes bavíme o tom, aké bude kultúrne leto. A to je dôležité a preto som rád, že hneď začiatkom januára sme pristúpili k takémuto stretnutiu a nielen jednému, ale že stretnutia medzi rezortami, ktoré majú vplyv na život kultúry, budú prítomné pri práve tejto diskusii a pri týchto plánoch a budú si vyzmieňať skúsenosti, aby to modelovanie tých jednotlivých scenárov fungovania bolo nastavené tak, aby kultúra mohla v čo najväčšej miere fungovať a zabezpečiť podujatia pre občanov. Takže to bola jedna oblasť. A druhá oblasť bola práve tá sanačná a rozvojová z hľadiska pomoci. Samozrejme, tomu bude potrebné následné stretnutie technického charakteru, kde sa budeme baviť práve o možnostiach novej nejakej pomoci, pretože táto pomoc nejakým spôsobom pokrýva istú časť, ale z hľadiska sanácie a budúceho rozvoja bude potrebné sa pozrieť bližšie na nejaké nové modely. Televízia Markíza. Váhovský Markíza. Pán premiér, chcem sa spýtať, kultúrna obec najmä na to upozorňuje už dlhodobo, že veľa ľudí už odišlo z kultúry, už sa do nej nechce vrátiť, nevráti sa. Čiže čo chce vláda robiť preto, aby sme tých ľudí vrátili naspäť do kultúry? Ďakujem. Viete, toto sú následky pandémie a čím nižšia miera odolnosti občanov voči pandémie je, tak tým väčší je tento následok. Hovorím to práve preto,
lebo odkedy som premiér, hovorím o dôležitosti ochrany obyvateľstva voči pandémii. Všetky vyspelé krajiny, a dnes opäť sa odvolám na stretnutie s generálnym tajomníkom, majú výrazne vyššiu mieru zaočkovanosti a tým pádom výrazne menej trpia práve problémom, ktorý ste povedali. Lebo tento istý problém má gastro, kde zamestnanci odchádzajú do bezpečných pozícií, či už robia pokladníkov v potravinách, alebo idú do špedičných firiem a podobne, kde možno majú porovnateľný alebo možno o trošku nižší príjem, ale majú istotu. A my nevieme týmto ľuďom, či už v kultúre, športe alebo gastre, pomôcť nejako inak, lebo žiadna kompenzácia nikdy nenahradí tržby a nenahradí prácu. My môžeme dávať dotácie, ako dávame, na podporu zamestnanosti, 80% z ich príjmu. Ale samozrejme, ten zamestnanec sa chce v tej práci aj realizovať. Chce tú prácu vykonávať. Nechce sedieť doma a čakať, kedy pôjde do práce s nižším, a mať za to nižší príjem. Ale toto my ako vláda nedokážeme zabezpečiť, pokiaľ máme nízku mieru zaočkovanosti obyvateľstva a musíme dávať opatrenia, aby sme chránili verejné zdravie. Preto to dávam do súvisu stále s tou mierou zaočkovanosti. Možno si niekto povie, že už je to otrepaná pesnička, ale je to stále pravdivá pesnička. A preto tu potrebujeme spojencov, každého, aj v radoch opozície, aby sme sa z tohto vymanili, aby sme mohli ísť cestou Francúzska, aby sme mohli ísť cestou Portugalska, Dánska, Británie, ktorí, keď prichádza Omikron, tak nemusia robiť také prísne opatrenia, pretože vedia, že ich obyvateľstvo je o mnoho lepšie na to pripravené. My túto istotu nemáme. A dnes práve na stretnutí aj z úst odborníkov z konzília hovorili, že my nemáme zatiaľ tú skúsenosť, čo to spraví s nezaočkovanými ľuďmi. A môžeme len čakať. Takže z tohto pohľadu pre nás je dôležité zabezpečiť ten chod kultúry čo najlepšie z hľadiska predvídateľnosti. O tom budú tieto stretnutia, ktoré budú nasledovať z hľadiska plánovania. A samozrejme, verím tomu, že práve že udržíme túto kultúru a postupne ju budeme rozvíjať, sa títo ľudia možno aj vrátia do tohto prostredia a zvýšime atraktivitu. Je to beh na dlhú trať, žiaľ, inak sa to nedá. Pani Kozelová, nech sa páči. Ja len v skratke k tým rokovaniam a teda k vašej otázke. Naozaj sa načrtli nejaké už konkrétne kroky. Nebudeme ale o nich hovoriť, pokiaľ neprejdú naozaj tým technickým stretnutím, pretože tam musíme hľadať aj cestičky, akým spôsobom ich naštartovať. Bavili sme sa aj o tom, ako pomôcť kultúre v najbližších dvoch rokoch, tak aby sa dokázala vrátiť naspäť, či už znižovaním DPH, alebo akýmikoľvek inými spôsobmi. A zároveň sme povedali, že bude potrebné, aby sme s ministerstvom kultúry veľmi rýchlo naštartovali prípravy na realizáciu zákona o sponzoringu, takže sú určité kroky, ale skutočne k niektorým veciam by som poprosila nechať nás chvíľu až do toho technického stretnutia, kedy naozaj určíme, že ktorou cestou to pôjde. Možností je niekoľko. Ďakujem. Televízia Joj. Dobrý, Stráňová televízia. Ja sa teda opýtam, lebo kultúrna obec predtým, ako vôbec došlo k tomuto stretnutiu, adresovala otvorenú listy petíciu, kde hovorila i o tom, že ministerka Milanová nemá ich teda dôveru, nerobí dosť pre kultúru a okrem toho ste žiadali napríklad i zavedenie režimu OTP pre tieto podujatia. Či ste teda diskutovali aj o tomto a či sa niečo zmenilo aj po tomto stretnutí na vašom postoji voči pani ministerke? A vás, pán premiér, sa chcem opýtať, či teda vašu dôveru pani ministerka Milanová má vzhľadom na ostrú kritiku z radov zástupcov kultúry a zábavného priemyslu a tiež aj vzhľadom na komunikáciu, ktorá sa objavila, netýka sa len roku 2012, kedy nebola aktívna v OĽaNO. Ďakujem. Má. Ja si na pravú mieru najprv uvediem to, že nie som si ja vedomý, že v otvorenom liste sme mi otvárali pozíciu pani ministerky kultúry. My nie sme politické organizácie. A môžete mi ešte zopakovať tú druhú otázku. Napríklad režim OTP a vlastne áno, toho. Áno, toto sme samozrejme namietali, sme to otvorili. A keďže sa otvorila priama linka medzi pánom ministrom Lengvarským a našim zástupcom, ktorý sa tomuto venuje, tak tieto témy už necháme na nich a rozprávame sa samozrejme o tomto, pretože uvedomujeme si aj my to, že veľká časť populácie u nás nezaočkovanej je takýmto spôsobom vyraďovaná z týchto aktivít. A na druhej strane počúvali sme aj argumenty teda opačnej strany, prečo tieto režimy OP alebo OP plus sú v tejto chvíli teda na stole. Ale ja verím, že tá komunikácia a ďalšie kroky, ktoré budú z nej vyplývať, možno dajú odpoveď aj na túto vašu otázku. Ja len doplním a
pán Smolka to môže potvrdiť. Na stretnutí, ktoré sme mali, som povedal, bolo veľmi konštruktívne. Ani raz tam nepadlo zmienka o tom, že by bola nedôvera voči pani ministerke zo strany kultúrnej obce. Takže tým pádom je to pre mňa... A možno veľmi krátko, alebo po tlačovej konferencii, je to predsa len dosť zásadná udalosť. Dnes bol prepustený Norbert Bödör, či by ste to mohli okomentovať krátučko? Pravdu povediac, je to pre mňa nová informácia, takže ak dovolíte, skúsim sa oboznámiť aj s dôvodmi. Nech sa páči, noviny. Ja som sa chcela ešte opýtať na margo tých víziev na odvolanie. Oni prebiehali pani ministerky kultúry. Oni prebiehali predovšetkým na sociálnych sieťach v rámci aj tej instagramovej výzvy za otvorenie kultúry. Ale že či teda vláda nevysiela občanom aj tým jednotlivým rezortom signál, že začína konať až v momente, keď príde k nejakému verejnému tlaku. Že či nebolo na mieste sa nad tými opatreniami a otvorením kultúry zamyslieť predtým. Ja len, pán minister, povedz ty, ja kľudne poď, odpovedaj. Nie, vláda sa nezamýšľa až potom. Vláda sa zamýšľa celý čas dopredu a ja k tomu pán minister to môže. Veľmi krátko, keď môžem. Ten súčasný COVID manuál, ktorý teda bol schválený včera, vznikol okolo Vianoc. Niekoľkokrát sme sa zamýšľali aj s konzíliom, aj s ďalšími odborníkmi, či sa vrátime do COVID automat, ako sme poznali predtým v nejakej pozmenenej forme, alebo dáme jednotné pravidlá pre celé Slovensko, kde už aj kultúra bola zapracovaná. Takže vzhľadom k tomu, aké informácie sme mali vtedy, aké máme teraz, aký smerom sa to vyvíja, každý deň aj vy vnímate, že sú nové štúdie o tom, ako ten omikron pôsobí, či teda zvyšuje hospitalizáciu alebo nie, aké sú priebehy, aká je úmrtnosť a tak ďalej, tak budeme v pravdených intervaloch toto vyhodnocovať. Ale tento COVID manuál, teda, ktorý je dnes platný, vznikol ako jedna z verzií už okolo Vianoc. To znamená, a tam už tá kultúra bola, boli tam športové podujatia, boli tam tie ďalšie veci, ktoré teda boli včera schválené a budú platiť od 19. v režimoch, ktoré sú. Takže tá komunikácia aj s kultúrou, aj s ďalšími kolegami, čo sa týka športu, školstva a tak ďalej, tá prebieha stále a prebiehla aj predtým. Takže ja to nevnímam ako tlak. Áno, v istej dobe sa stretol nejaký tlak z kultúrnej obce a súčasne takisto aj situácia, ktorá sa vyvíjala v rámci a vyvíja stále v rámci omikronu. Ale ja by som tieto dve veci dal do súvisu, na to sme mysleli už predtým. Takže tento COVID manuál vznikol predtým, ako ten tlak na pani ministerku vznikol. Ďakujem. Môžem ešte jednu otázku iba doplňujúcu k tomu, že prečo teda došlo k otvoreniu najprv reštauračných zariadení a následne kultúry? Ako hovorím, bolo to s prihľadnutím na situáciu, na rizikovosť jednotlivých podujatí. V reštaurácii sa nikdy nestretne 100 ľudí, alebo polovica, nie sú tie také veľké reštaurácie. Ale v princípe bolo to na odporúčanie či odborníkov z konzília, alebo ďalších ľudí, s ktorých sme konzultovali. Takže tento manuál, akým spôsobom otvárať, v akých režimoch, čo kedy bol pripravený už predtým. Takže to by asi bola dlhšiu debatu s odborníkmi, ktorí sa na tom shodli, takže je to tak, akým spôsobom sa dohodli všetky strany, ktoré sú tom zúčastnené, súhlasili, takže preto. Ďakujem. Nech sa páči, Denigen. Dobrý deň, Marcka a Denigen. Ak môžem ešte doplňujúcu otázku, my sme tu mali zavedený aj kultúrny semafor, ktorý už teda vypnutý, tak sa chcem spýtať, že kedy by mohol byť najbližší buď obnovený a s akými zmenami, ak vôbec, vzhľadom na túto situáciu. Všetky semafory boli vypnuté, neba kultúrny. Pokiaľ, niekoľkrát sme to komunikovali, pokiaľ situácia sa bude vyvíjať nejakým smerom, my na to budeme reagovať. Takže keď sa povie, že majú byť zapnuté automaty, je na to čas, tak budú zapnuté aj kultúrne, aj školský, aj iný. Samozrejme, minulý víkend odborníci aj ministerstva kultúry na tom pracovali. Tie rôzne verzie tých automatov sú pripravené. Veľmi intenzívne budeme komunikovať ďalej, ale zatiaľ tieto opatrenia budú platiť do opadu tej vlny, ktorá nás čaká. Takže toto je skrátka vec, ktorá platí. A ďalšími s možnosťami vývoja sa budeme zaoberať samozrejme v reálnom čase a budeme ich prijímať tak, aby boli v dostatočnom predstihu, aby bolo jasne vysvetlené všetkým obciam,
či už kultúrnej, športovej, inej, a akým spôsobom budú vyzerať. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Nech sa páči. Ja by som ešte len dodala, že ministerstvo kultúry vždy presadzuje vyšší počet divákov, aby mohol byť účastný na kultúrnych podujatiach, aj keď tu máme pandémiu. Ale je to vždy tak, že nie sme my tí, ktorí vieme určiť pravidlá, že takto budú, takto, takto. Vždy sme boli súčasťou diskusí s odborníkmi, s konzíliom, s ministerstvom zdravotníctva. Takže toto. Ďakujem. Máte ešte otázky k téme? Ak môžeme ešte doplňujúcu, to technické stretnutie, kedy bude? V najbližších dňoch, do týždňa, do dvoch? Takto. Dve. Jedno, čo sa týka zdravotníctva, tie... To už budeme. V najbližších chvíľach ohľadom vlastne tej sanácie a rozvoja, tak to bude v priebehu, predpokladám, budúceho týždňa. Pokúsim sa to zvládať na budúci týždeň, tak. Ak môžeme ešte aj na pani ministerku trošku k inej téme, ale využijem, že ste tu, keďže včera nebola šanca. Čo sa týka výstavby električkovej trate pri budove divadla, ak sa nemýli, magistrát už začal robiť nejaké výberové konanie na výpočet tej intenzity hluku, tak možno, že aký je váš názor, že či s tým súhlasíte, aby tam bola vôbec vystavená, alebo ako sa k tomu staviate? Náš postoj je dlhodobo známy a zatiaľ ostáva nemenný. My nesúhlasíme s tým, aby pred budovou novou Slovenského národného divadla bola postavená električka, ale takisto hovoríme, že keď bude pripravená štúdia, na ktorú už čakáme tiež nejaký ten čas, tak si ju radi pozrieme, ale... Naše stanovisko ostáva nemenné. Čiže teoreticky, keby tá štúdia hovorila o tom, že to nejako nenaruší, tá intenzita hluku, že by nebola nejaká vysoká, tak by ste teoreticky túto možnosť prijali? To netvrdím. Toto vôbec netvrdím. Tvrdím, že si tú štúdiu radi prečítame, preštudujeme, ale tam by som to považovala za začiatok možno, ale zatiaľ je naše stanovisko nemenné. Ďakujem. Poprosím poslednú otázku. Televízia Markíza k téme. Ja mám ešte teda k inej téme, ak môžem. Tak teraz k inej téme už nie na tejto tlačovej konferencii. Ďakujem, že ste prišli. A televízia Joj teda nech sa páči. Len k téme ešte, či ste sa bavili, aj kultúrnej obce sa môže dotknúť vzhľadom na to otvorenie čiastočné, ten omikron v zmysle výpadku ľudí a tak ďalej. Či ste sa bavili aj v rámci tejto diskusie, ako blízko sme teda k shode, čo sa týka prípadného skrátenia karantény, pretože to sa dotkne asi skutočne všetkých oblastí, ak to teda nejak masívne nastúpi. Ďakujem. Samozrejme, správne. Sa to, pokiaľ teda to bude prebiehať podobne ako v iných krajinách, tak sa to dotkne samozrejme viacej oblastí a viacej segmentov, kultúrny segment nevynímajúc. Takže áno, ale my samozrejme budeme reagovať na situáciu v spoločnosti, my na situáciu v kultúre. Samozrejme áno, tá možnosť toho skracovania karantény tam je. Zatiaľ nemá medicínsky ani odborný dôvod. Pokiaľ k tomu tak dôjde z titulu výpadkov služieb v jednotlivých segmentoch, áno, bude sa to riešiť. Ďakujem. Ďakujeme. Na záver ešte... Môžem povedať, že o tom diskutujeme už naozaj niekoľko, aj vyššie týždňa. Ďakujeme veľmi pekne. Na záver len informácia, že budete mať od nás potom k dispozícii zábery z rokovania medzi vládou a kultúrnou obcou, či už fotografie alebo video. Ďakujem ešte raz, že ste prišli. Želáme pekný deň. Dovidenia. Ďakujem pekne.